Kámo, toto je nejaký lore? Noc 1. Piči. To je za pičovinu. Maska vyjebaná, fuj. Oh, what the fuck? Čo je ty kokot? Hi. Počkaj, to musím zatvoriť tieto airventy, nie? Keď on je takto blízko. No. Furt tam kempy, nič nerobí. Zmizol. To čo je? Však to je zle urezané, nie? Nech sa mu nechce, akože. Čo keď... To bol otvorný zvuk. Defend yourself against Epstein. Epstein always starts at camera 11, huh? Use the camera's audio lure to keep Epstein far away from you. Make sure the camera you playing the sound is next to the camera where Epstein is. Using the audio lure to match your lead to the camera's rating. Fix them head to the control panel and restart the cameras like you just did. Epstein does not attack through the vents, so don't bother closing them for this night. Epstein will appear at 2 AM on night now. Dobre no, tak toľko z prvej noci. Epstein Hrejbčo. Ticho, stále, ticho pred búrkou do piči. Už asi teraz... Nie, ja som to nechcel zminimalizovať. Asi teraz už... teraz som klikol na chat, do piče. No, on tu nikde není, kámo. Jezus, do piči! Ja sa tam zjavil. To nebude také ľahké, ako som si myslel. No, poďme Epsteinos. Stancia, poď. Akože Rana House, no, že... Pekno je za jedným z najväčších zločinových sietí na svete a urobí niekto o tom hru, že ťa háti po svojom skurvenom ostrove. OK. No a už ide. Kurva. I'm coming. Vidíš, a on tu není. A hraj teraz, ty kokot. Hi. On tu není nikde. Če? Nikde není. A tu je. Hi. Poď ku trojke, kamo. Jedna. Nemôžem zahrať zvuk. Dobre, na trojke. Kamo, dobre. Poď na štvorku. Chcem akože ho zavolať. A je tu! Kokot. Tak tu stojí. Tam stojíš jak idiot, Jeffe. No, kde zašiel? Hi. Tam je. Pozerá? Dobre, chilluj, bráčko. Takže môžem sa len na neho takto pozerať? A volať ho iba niekde do kokota. Vieme si... Kokot. Hi. Tak to som v kamerách. Neviem, či sa on môže premiesňovať viacej ako po jednej... miestnosti. Dobre, je tu. Je tu to starý brach. A zmizol. Dobre. Prvá noc za nami, chlapi. 4 dní. Ty kokot. Epstein vyjebaný. Po mne ide teraz Trump? Ding, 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 ding. Trump will try to attack you through the vents in Cam 1 and Cam 1. So if you heard banging in the vents, hit over the control panel and close them. After closing them, you will hear banging again after a few seconds, which means he left the vents, you must turn the vents on. Takže proste, keď budem počuť nejaké búchanie po vente, tak proste ide mi Trump po krku cez venty. Hej. Hi. O, tu je Trump. Prečo tam tak kurva stojí? A teraz kde šiel ten akože Epstein? Dobre, tu je Epsteinos. Trump je kde? Trumpo, ty si sem chillujú. Hi. Tuto, chilluj, chlape, chilluj. Musím tuto zahrať sound. Hi. Je tu? Mám tu jebané kamery. Nie je tu, kurva. Kde je? Hi. Takto. Á, dobre, tu je. Čuj. Skúsime ho teraz semka preniesť. Nechce ísť, čo je? Aj mne sa nezahrala zvuk. Dobre, ten je tu. Trump už tiež sa pohol ďalej. To nie je dobré. Oh shit.
Trump! No tak to jsme v prdeli. To piči! Oh shit, on je na close. Hi. Čo? Ja som sa preklikol. Semka to chcem zahrať. Poď kurva. Nejde tu. Dobre. Rampa som saveol, či... No, teraz zmizol. Tešil. Jasné. Hi. Lepsím sem čilve. Odišiel. Nemka, zostaň, som rád. Dobre, je tu. Zastúnení, come on, furt odchádza. Neviem, kde šiel. Absolútne neviem, kde šiel. A dobre, na kamere 3 sú obidva. No, Trump asi nás bude engageovať. Už odišiel, ale neviem kde. Asi do kamery 5. Nevidím ho ani kokot. Zase toto. Dobre, čo to kurva bolo? Odkiaľ si tam vzal? Sa mi zdá, že sa môže hýbať o 2 políčka, o 2 kamery, nie len o jednu. Hi. Ó, semka si čujte. To je bros. Dobre, Epstein si chilluje tu. No a radšej toto urobím. Hi. Dobre, obidva sú sem. OK. Skúsim sem ho zobrať, hej. Dobre, Epstein si sem chilluje. Hi. Nemôžem ich nájsť. Ja ich nemôžem nájsť ani kokot. Je ten skurvený Epstein. No, tu je, dobre, už ho mám. Kde lurkoval do piče. Zoberiem ho semka. To je najlepšie, má tu iba jednu cestu dole. Dobre, semka si čúvaj, kamoško. Sem. Kurva, iba Trump tu je. Nechce nejak pohnúť odtiaľto. Kurvaj. No, Epstein je úplne v kokote. On je v absolútne ďaleko odo mňa. Dobre, zatiaľ Epsteina si držíme pekne od nás, od tela. Kurva, a nie, počkaj, on je tu? Nice, on tu prišiel. Čiluje, kurva, už si zobral. Jo, ten tu je stále. Pás. Nehovor mi, že preletel cez tie všetky kamery do piče. Daj mi sa pozor. Mám dojebané kamery. Hodinka, poď. Tá. Dobre, Epstein je tu. OK. To už malo byť GG. Yes! Day 3 until rescue. Aha, akože mňa má prísť niekto zachrániť, hej? A cez deň čo si chillujem? Defend yourself against Stephen Hawking. Stephen Hawking always stays at camera 6 and he's not affected by the audio lookers. Stephen Hawking every once in a while to prevent him from leaving camera 6. Čo? Takže mám furt len pozerať na kameru 6, aby on neodišiel? Your intellect is as weak as your dollar. Failure is your destiny. You disrespect yourself and your nation. You are made of stupid. Kamera 6. Čo ti jeme, ty kokot? To je hrozné. Hi. Ja ho mám na... Čo to kurva bolo? Co hodorové šoky mu poslal, kámo. Čo si kokot? No, on je semka hneď. Ak to nestihnem, tak som mŕtvý. Hi. Dobre, ja som mŕtvý. GG. Holy Jesus. What is that? Som mu dal 600 voltov do ňoho. Hi. Že, no, pane. Ignoruje kamery ten Epstein. Sa šiel. No, konečne reaguje. Sa musím zareagovať. Ten je sem, skúsim ho semka zobrať. Hi. Dobre, je tu s Epstein, s Kingom, dobre. Kokso, klač. Klač normálne, čistý klač. No, do piče. 10.
Dobre, sem je Epstein. OK, skúsim ho zase zobrať ku tomu Stephen Hawkingovi. Dobre, s Hawkingom tu je. Dáme mu zase šoky. Pustíme mu 600 V. A kde žiel zase tento? Čo je vráca, kámo? Kde je v kokote je otázka. Semka rýchlo pustím zvuk. OK, tu je. Electrocute. Môžem tu poslať aj zvuk, že či ti nepríde. Kurva, on sa premiesnil. Ja som si vyhodil zvuk. Aj. Prosím, zvuk! Nešiel zase. Jaj, on proste to ignoruje. Som rak vyjebaný. Dobre. Tu zase šoky. Aj šiel zase. Zase tu. Error. Ten si čaká na stole. Ne? Zašokujeme ho. Musíme zase Epsteina nabeť tu. No, dobre, už je dosť ďaleko aj dokonca. No je s Epsteinom. To je aj s Epsteinom. Či s Trumpom, ale neviem, kde je Epstein. Neviem vôbec teraz, kde je Epstein. Do piči, neviem kadať. Tam si... Ojojojojojojoj, nie, ja mám dojebané kamery. A potrebujem došokovať jeho Kinga. Čo to kurva? Čo ti? Čo ti jebe? Na mňa proste Hawking poslal jednu navádzanú. Tebe jebe. Ty si koko, dobre. Mám dosť tohto.